Zapájate sa do nejakých súťaží alebo súťažite, alebo ste sa voľakedy zapájali? Voľakedy teraz už nie. A v čom ste súťažili? Bola som dobrovoľník, požiarník, alebo požiarnička, teda tak do takýchto súťaží. No. A predtým, ako treba z dieťa, recitovali ste, alebo áno, niečo? Jasné, horlivá aktivistka na Spartakiade, samozrejme. No, to bolo v 85. A prečo ste prestali súťažiť? Nemám na to čas. A také napríklad, keď sú krížovky, posielate? Nie. Hoci veľmi rada, luštím krížovky, ale neposielam to nikam. Nie, toto nie. A treba v rádiach bežia rôzne súťaže, ani to sa nezapájate sa, ani SMS-ky neposielate? Nie. A treba z vaši blízky, alebo viete o niekom, kto niečo vyhral, niečo veľmi zaujímavé? Áno, moja neter ešte ako 10-mesačná vyhrala bicykel horský, lebo ocino vždy jej, vlastne on lúšti krížovky a vždy, keď on niečo akože vylúštil, tak to neposielala, že v svojom mene, ale v mene detí, tak už ako 10-mesačná si išla pre výhru, pre bicykel horský. A čo sa týka treba tomboly, keď je na nejakej akcii, ja neviem, na ploche drahé alebo niekde, ani to si, že nekúpite si tombolu? Na takéto nechodím ja akcie. No. Zapájate sa do nejakých súťaží alebo si niekedy v živote súťažili? Nemoc. A nemoc. Čiže zapájali ste sa alebo súťažíte alebo... Nie, do súťaží nie. A keď ste chodili treba na školu, nejaké básničky, matematické súťaže, niečo, nejako ste reprezentovali školu? Z matematiky na Pythagoriadu. A prečo už nesúťažíte, trebárs, keď máte s tým skúsenosť? Nebavil ma to. Ani trošku. A poznáte niekoho, kto trebárs niečo vyhral? Zaujímavé v nejakej súťaži? Jedna moja spoložačka z zlatníckej súťaži, druhé miesto alebo prvé miesto. A to vás nemotivovalo? Nie. A čo sa týka trebárs nejakých akcií, keď chodíte trebárs na plesy alebo niekam, tak tombolu, do tomboly sa zapájate? Vyhrali ste niečo? Zapájam, ale väčšinou nie. A treba nejaké, čo by sme ešte mohli súťažiť? V čom by sme mohli súťažiť? Nejaké masky, karnevaly, dačo? Áno, v rádiu, treba keď sú nejaké súťaže. Ani toto si nezapájate? Nie, ja sa moc nezapájam do veci. A prečo to tak je podľa vás? Nie, mňa to moc nezaujíma tieto súťaže, lebo to je malá šanca podľa mňa. Čiže myslíte si, že by ste nevyhrali? Že nemáte šťastie? No, dá sa tak povedať. A trebárs u vás v rodine to ani ste boli trebárs zvyknutí, že starký robil kľúštil krížovky alebo niečo podobné? Áno, sú dokolo také veci. A aj to posiela potom niekam? Nie. A tu zo školy trebárs, keď ste to spomenuli, tak ste sa zúčastňovali niečoho? Ja osobne nie, ale moji spoložiaci niektorí áno, ako sočku a také ďalšie súťaže. A vy ste sa nezapojili, lebo ste nechceli, alebo... Nejaké kritériá ste nesplnili trebárs? Nie, nechcel som proste, mne to prišlo zbytočné. Zapájate sa do súťaže alebo súťažíte? Áno. Ako? SMS-ky rady, tak všelijako. A čo sa týka presne SMS-ky alebo trebárs, keď ste boli ako dieťa, súťažili ste? Nie, to nie. Ani žiadne športové básničky, nič matematické? Nie, hey, ako spev alebo takéto, takto áno, alebo nejaké... nejaké tiež básne, hej, nejaké tie... A boli ste v tom úspešní, máte nejaké ocenenia? No ani nemám. Nebola som. A čo také najhodnotnejšie ste vyhrali? Asi 50 euro. Asi inak nič. A treba spoznáte niekoho u vás blízka alebo z rodiny, ktorý vyhral niečo hodnotné? Ani to nepoznám. A čo by treba, aká súťaž by bola ešte, do ktorej by ste sa zapojili treba s aktívne svojou účasťou? Že by ste tam išli, tak myslím, že nie, že pošlete nejakú SMS-ku, nejaké takéto pasívne. Plávať asi nejak, možno. Do nejakej plaveckej súťaže? Áno, to má celkom tak. Baví. Aj máte v tom nejaké, treba, že viete, že ste v tom dobrá, v nejakom type plávania? To vôbec nie. Dobre, a keď treba ste na nejakej akcii, plese, tak sa zapali, kupujete si tombolu? Áno, ozaj to sme aj vyhrali na lehote, áno, ja by mám teraz na veľké lehote, tak áno, to sme vyhrali všetky asi ceny, čo sa dalo, tak áno. Tak povedzte, čo hodnotné ste tak ako najviac? Grill sme vyhrali, čo ja viem, čo som to mala, malovanie nejaké, nejaká vizáža, a tak, asi a ešte nejaké, no také maličkosti, kôža, tak. A tieto poukazy, keď ste tam vyhrali, tak ste to aj využili? Viete čo, nebola som na to malovanie, lebo sa mi tá kozmetička nepozdávala, tak som radšej nešla. Čiže a nechceli ste túto cenu trebárs nikomu darovať, keď ste vedeli? Potom som už na to zabudla, takže nie. Zapájate sa do súťaží? Súťažili ste niekedy?
V živote som sa napájal do súťaže, ale nech dá mojej manželi, pán Bohu odpočiť, hovorím, otcino, čo máš z toho? Ale sranda, otcino, musí byť maminka. Áno. A hotovo. Aj ste niečo vyhrali niekedy? Vyhral som moju manželku v živote. A nejakú vecnú cenu z tých súťaží? Aby som povedal pravdu, najlepšia výhra bola moja manželka zo všetkýho. A nič. A vyhrali si niekedy v tombole? Ha. Viete čo, poviem vám takto. Nepoviem vám nejakú sprostosť, ale poviem vám skutočnosť. Dával som Sasku všetko a vyhral som prvú aj druhú cenu. Maminky, hovorí mojej, Anička moja, ideme do tej Juhoslávii. Áno, všetko. Prišli sme na to. Boháčik. A je to 280. 320. Do keľu. A to boli nízke ceny. Čiže vyhrali ste peniaze. Áno? Nevyhrali sme peniaze. Nevyhrali. Museli sme mimiať. Ale dobre. Súťažíte, alebo ste sa zúčastňovali nejakých súťaží? Nie. Ani dneska treba z SMS, čo sú súťaže v rádiu alebo niečo, neskúšate šťastie? No, takedy som skúšala, ale teraz už nie. A prečo? Som sama zostala. Hej. Áno. A treba, keď ste boli dieťa, nereprezentovali si v niečom školu alebo niečo podobné? No, reprezentovali sme. Divadlo sme hrali. Tak si zaspomínajte, že čo všetkom ste si tak zasúťažili. Ja a či vyhrali? Neviem. Vyhrali sme, no neviem už, ja sa nepamätám. To je už. A nejakú hodnotnú cenu, čo sa tak pamätáte, ste vyhrali? Myslím, že nie. Ani v tom bola? Trebárs, keď ste boli na nejakom plese, alebo niekde, že niečo zaujímavé? Ja aj na kopanice sme vyhrali. Boli také domáce potreby. Aha. A používate to dodnes, alebo trebárs, vyzvihli ste si tú cenu? Nie, som to ďalej. No. A čo sa týka u vás treba z doma, alebo niekde, niekto z rodiny vyhral niekedy niečo cenné, alebo niečo hodnotné? Nie, nemáme šťastie. Zapájate sa do nejakých súťaží, alebo súťažíte? Nesúťažím teraz, ale keď je v televízii na risku, tak hádam a niekedy aj uhádnem. Mm-hmm. Ale málo kedy, no, tak tam sú také ťažké otázky, ale ináč snažím sa. Mm-hmm. A treba z nejaké SMS-ky posielate, že aby ste vyhrali niečo? Nie, ja to neposielam SMS-ky, lebo ja to nemám rada. Virtuálnych takýchto priateľov mám najradšej. Mm-hmm. A no, tak ani nechodím na tablet vôbec. A treba také, že krížovky, keď vylúštite, posielate? Ja keď vylúštim krížovky, neposielam. Ja to robím pre radosť, aby som si rozum, aby precvičila pamäť, aby lepšie slúžila a inak nič. A keď ste boli dieťa, súťažili ste alebo reprezentovali ste školu nejako? No, keď som chodila do školy, tak som spievala pesničky. No tak doma som a potom som si tam spievala, potom som aj, že na nejaké, no tak nechodila som, že keď ma zavolali, tak som išla spievať, keď nie, tak nešla som spievať, ale tak, no. A vyhrali si niekedy niečo hodnotné? Vyhrala som raz na taká súťaž bola a to pán Voštinár to ako uvádzal a ja som to ako uhádla a on poslal mi 50 eur. A ešte som si od neho aj fotku s autogramom pýtala, lebo ako zbieram fotky s spevákov s autogramami, tak som si ešte od neho pýtala, tak mi poslala aj fotku. Super. A koľko už máte takýchto fotiek s autogramami? No, veľa, to už ani neviem. Veľa. Od kadejakých aj od Černockej, tu mám najradšej, to je moja najobľúbenejšia spevačka, aj herečka. A treba s týmto ste sa nechceli ste s týmto súťažiť, že zapojite sa treba do nejakej Guinnessovej knihy rekordov alebo slovenské rekordy, nechceli ste sa s týmto? Aho, nie. Bola som 3 razy v televízore, raz som bola Snívajte s nami s Černockou, čo to pán Peter Kočiš uvádzal, tak tedy som bola potom nečakaných stretnutiach, som sa zase s Norikou Blahovou stretla, s tou speváčkou a tak.
super. No. A u vás z rodiny nikto niečo nevyhral? Také veľké, trebárs nejaké auto alebo dovolenky? Nie, nie, nikto nevyhral, nie. Nie. A trebárs, keď ste na nejakej akcii, na nejakom plese alebo niekto, tak ste sa zapojili niekedy do tomboly? Zapojila som, ale keď sme mali, že akože jednota dôchodcov, že tam dávajú aj tombolu, som si kúpila a nikdy som nič nevyhrala, tak som aspoň prispela, reku. Áno. A treba z tej jednoty dôchodcov, tam robia rôzne súťaže, aj ste sa zapojili? Nie, nezapojila, nie. To len tak sa chodím dívať. Aj včera čak, tuto bola tá spevácka súťaž, čo bola ako kultúrnom dome, tak tam som bola, celkom pekne všetci spievali, tak dobre to bolo, no. Super.